Môj príbeh HPV začal tým, keď naša mama ochorela. Najprv začala krvácať, nevedeli sme, čo jej je. Začala nám doma odpadávať. Išli sme s ňou do nemocnice, tam jej zistili, že má rakovinu krčku maternice, ale už v pokročilom štádiu. Takže tam už musela byť operácia, tam už museli celú maternicu vybrať a to, potom už nastali väčšie komplikácie. Tam už bol vývod hrubého červa, tam už bolo všetko tým. Keď mama zomrela, tak my už z tej skúsenosti, že sme mali skúsenosť takú, že mama zomrela, tak všetci, my sme štyria sestry, ale tiež aj bratia, keďže to môže dostať či muž, či žena, tak sme začali chodiť po vyšetreniach, tak teraz zatiaľ je to dobre, chodíme na pravidelné prehliadky, zatiaľ lekár povedal, že je to v poriadku, není tam, že by sa ukázala ten HPV. Akurát teraz, keď nám povedali, že už je to bezplatné očkovanie, tak som zašla za pani našou doktorkou, som objednala i syna, aj dceru. Povedala, že super, že tešila sa veľmi, že ona už vedela, že moja reakcia bude to, že ja prvá do ambulancie prídem, že oslovím. Takže už sa chystáme na prvé očkovanie a tiež klientov svojich už som poda ktorých navnadila na to, že proste poďme do toho všetci, však všetci chceme, aby sme mali zdravé deti.